Znášam víkend, nechcem už ostávať všade iba sám. Prešiel som takto veľa míl, ešte pár pred sebou ich mám. Život sa nám točí dokola, dve predvoľby, ale nikto sa nedovolá. Pozri hore, tvoria farby ako aurora. Neúspech rozdáva rany ako pivola. Kto by mi neverila, neverím ja tebe. Na čo robiť priateľstva, keď ľuďom iba jebe? Otázky sú hlučné, ale odpovede neme. Odpovedaj na otázku, inak ti najebem. 20 ľudí okolo mňa, počujem hlasy. Ťažko je sa presadiť, keď si len súčasť masy. Pozerám jej do očí, v rukách držím jej vlasy. Neodchádzaj, dnes večer sa nechcem lúčiť asi. Nebaví ma už tvoriť, už som sa asi stratil. Poslednú čašu dopijem, v čase sa už nevrátim. Mám rád, keď stúpa pára, mám rád niekedy mlisto. Vtedy sa sústredím a všetko zrazu vnímam čisto. Nepopieram, že pravde sa mi občas ťažko verí. Pozerám na oči, nekladiem dôraz ja na pery. Vyhnúť sa konfliktu neznamená, že nie si smer.